Zdravím všechny. Dneska budeme otvírat vajíčky. Můžete vidět, že mám vzadu 3 Titanikovia. Ale ještě raz jednou opakuji, že dneska budeme otvírat vajíčky, ale fake pet simulator, není to real, abyste mi nezavideli, protože mám rád, někdo zavidí. Dobre, a já si idem vybrat teda vajca, pak můžeme otvoriť ještě zbytek tady emoji vajec a idem sa pozrieť, čo tu máme. Čo je také pekné. Môžete mi napísať do komentáru, že čo je váš najobľúbenejší Titanic. Ja mám rád Titanica Domiusa, tak snad mi dneska padne. Kúpim pár vajíčok. Ešte si necháme a kúpime hologram egg. Snad mi nejaké ešte zostanú. Ešte môže? To je koľko ich mám? Ja už nemôžem, už nemám. Fajn. Ja to vypnem. Ja som nechcel usadnúť. Ideme na to. Môžeme začať otvoriť. Mám ešte tu nejaké antlaty, ktoré som kúpil. Ale tie ešte nechcem otvárať. My chceme títo. Môžeme začať po 8. A to budem takto naraz všetko otvárať. Prosím, Titanic. Kamo, ale klepe sa. Čakaj, jedno sa kleplo. Čakaj, snáď bude. Mám to takto. Alebo, počkajte. Ja si vypnem petov, Titanicov, aby mi tam neboli vidieť takto na pet. A teraz ideme otvárať. Ešte raz. Ešte ich máme posledný pár. Tak prosím, nech mi... Počkaj, už nemám. Počkaj, takto. Viem to. Prosím, klikám pre šťastie. Ale ja neviem, prečo hovorím, bože, však jasné, že mi nespadne Titanic, keď otvorím iba pár vajec. Ale predtým som otváral, pred minútou som otváral 8 vajec a mi spadol. A táta mi hovoril, že choď natočiť video, ako otváraš vajca, tak ja, že to je dobrý nápad. Tak som išiel. Tak ma to napadlo. Ale ja chcem, aby mi spadol Titanic na video. Keď mi nespadne, tak ešte pokúpim vajca, no. Ježiš, niekto otvoril asi Titanica. Poď, klepe. Prosím, Titanic, prosím, jak minule. Ale huge. Mám rád Huge. Ja mám aj real pet simulator z tohto Huge, ale iného toho, takého, už je toho modrého mám. Ja vám ho potom ešte môžem ukázať. Ježiš, toto vajco to bude, ale ona nie. Ono proste, že... No ešte si otvoríme týchto zbytek emoji. To mám ešte predtým, jak som otváral Titanicov, lebo som videl takú hru, že dávam si ju. A ešte vám potom ukážem mojich Huge, aby ste mi verili. Ja neflexím, ale iba vám chcem ukázať, aby ste mi verili, chápete? Jo, poď, to sme potrebovali. Staň. Ja fúkam. Ale manky, tu mám rád. Ale taká je zlatá. Má 3 vlasy ako babetko. Jaké? Kamo, keby mi spadol teraz Titanic. To bolo extrém, pretože som to už dlho neotváral. Poď, ty. Nie, Huge. Ale poď, tomuto verím, poď. Titanic! Kamo, nene! Ale mi asi na nič, keď je to fake. Ja fake nehrám, ale moc sa teším, keby ste chceli vedieť, keď bude update pet simulator, tak je to práve dneska, tento deň, za 4 hodiny. Ale oni to majú, takže proste môžem ukázať, mám už 3, konečne to je shiny? Nie, jellyfish.
Tak ja z tohto môžem teraz odejsť a ukázať a môjho real hero. Mám ich už niekoľko, tak ja to líznem. A pozriem, ukážem vám, že koľko ich mám ešte. Ale to je real, nebojte, už to je fake. Ja by som nikdy takto nehral, že furt budem chodiť do fake pet simulátoru. Vidíte, že už je to pravý pet simulátor, hraje to niekoľko ľudí. Je to fake. Vidíte? Ja vám takto ešte budem krúžiť, že je to real, it's real, yes. Big games, môžete vidieť pekne. No. Počkáme, kým sa to načíta. A ja vám ukážem, nemám Titaniku, ale mám ľuďo. Dneska som otváral vajca, títo všetky vajca, ale ešte vám poradím takú menšiu radu. Že... počkaj, jaká to bola rada. Keď si dáte Charget X, tak vám to bude dávať lepších petov. No, môžete mať väčšiu asi šancu na lepších petov. A ja vám idem ukázať tých hugeov. Ja som si iba nasadil, tu ich mám. Tu mám. A počkaj, kde mám tu? Aha, tu je ten Huge Storm Domius. To je toho Vajsa. To je, počkaj, neviem, či je to ten druhý najlepší. A existuje iba 23 000. A mám ešte takýchto petov. A to je všetko, čo mám. Nie, ešte tu. Tu mám ešte na druhé polička takto biliónových. Tu mám z arény Robo, teda, no tej aréne, kde, druhej aréne. No nie druhej, ale Robo. No proste v tom druhom worlde. A ešte sa idem pozrieť do indexu. Index. Vidíte, že mám už skoro úplne všetky. Ešte tento mi chýba. To neviem, kde naberem. Môžete mi písať prosím rady do komentáru. Ďakujem. A ešte pokud sa vám video páčilo, tak dajte odber. Díky moc. A idem sa pozrieť do Lidl tašky. Lidl tašky. Ukáž. Počkaj, jak sa volá. Jo. Nix. No dobre, ja vám poviem toto. Ja som si ich objednal. No proste na národky som mal národky, už mám 9 rokov. No tak som si ich objednal. A teraz sa pýtate, čo som si kúpil na národky, keď mám asi počítač. Nie. Není to počítač, je to tablet. Ale nepoviem, ale dobre, ja vám poviem, jak to nahrávam, ale, no alebo nie, radšej viete prečo, lebo musíte mať účet, chápeš? Inak sa to nedá nahrať. Ale môžete si to nahrať iba tak na obrazovku. Musíte, ja vám to teraz ukážem. Musíte ísť tu, tak, a kliknúť toto, zoznam obrazovky a kliknúť spustiť nahrávanie a vám to bude nahrávať. Jo, ale keď to nahráte, tak to budete mať iba medzi fotkami ako video, čo hráte. No a tu, čo je to? To musí mať asi follow, že? Ja nemám follow a neviem ani komu mám dať follow. Môj toto mi hovorí, že toto vyzerá pred datardom. Ako ten obchod, čo je datard, no tak tam, keď sú vykladané tie one. Chápete? Ukáž? Ja smrdím a sa idem asi vykúpať. Tu je studňa, chvála Bohu. Takže snienču. Dúfam, že to není ono. Vy viete, na čo myslím. Áno. Špinavá voda. Presne tak. A vyzerá to ako svietená voda. Budem celý žltý. Budú mi hovoriť všetci potom, dievčato, ty si aký žltý, ty si bol na dovolenke. Áno, poviem, že som bol v Rusku. Kde je 100 stupňov. Jasne, nie je tam 100 stupňov, je tam zima. Ale zima je podľa mňa ťažšie získať ako teplo. No a to bolo asi všetko. Čau, ale ešte chcem, pokud sa vám fakt, že video páčilo, tak prosím odber. Ďakujem moc. Už sa blížime k
20 odoberateľom, tak by som bol rád, keby ste to urýchlili. Ja viem, že na 20 odberateľov ešte nie je YouTube button, ale fakt by som mal rád ešte, keby som mal 1 milión odberateľov, fakt by som bol rád. A ešte ma napadlo taká jedna vec, že si urobím YouTube kanál, ale kanál, kde budem točiť anglické videá, viete prečo? Že som sa zbláznil, keď neviem po anglicky. No, ja viem trošku po anglicky. No, trošku viem, tak by sa mi to mohlo niečo podariť, aspoň 2 videá. Keď angličanov je veľa, tak som sa rozhodol, že si urobím, ale v dospelosti teraz budem iba po česky. Tak ďakujem moc za váš odber, ak sa mi vôbec nejaký dal, ja sa potom pôjdem po tomto videu pozrieť, takže pozor na to. Dobre, a tu ešte jedna vec, ktorú by som vám chcel povedať, tak nezabudnite, že je ten update Pet Simulatoru. A ešte mi povedzte do komentára, že čo mám točiť. Nasledanou.